Ďakujem, Baška, a ešte mi dajte aj takú nejakú malú, malilinkú láskonku. Teda iba máte. Vy ma pokúšate, čo? Dávajte pozor, nezahrávajte sa. Dobré ráno. Dobré ráno. Môžem vás pozvať na kávu? To závisí od toho, čo odo mňa chcete. Neviem, či to s vami už primár Kantalová riešila, ale ide o nezodpovedné chovanie doktora Brezu. No, hneď vás stopnem. Práve som si spomenul, že rád pijem kávu sám. Ďakujem, Baška. Počkať, vám je úplne jedno, že váš zamestnanec prestal chodiť do práce? Pravdepodobne ho vystrašila len vaša očarujúca autorita a osobnosť. No, alebo ho Dobrovička zviazala niekde v pivnici. Aby ju nikdy neušiel. Dievčata, toto čo má znamenať? Choďte si po svojom, áno? No, už ju tu máme, páchateľku, však? No. Prosím. Buďte taká láskavá, Tanička, vysvetlite túto doktorovi Vrabcovi, čo ste spravili s Brezom. No, vy ste sa po ňom sápali ako posledná, nie? Teda, ak nemocničné tamtami neklamú, či? Ja som nič... Táňa, vy čo tu robíte? Vy ste mali mať voľno. Ja viem, ale... Čo sa deje? Prepačte. To čo si jej urobil? Ja nič. To Vrabec ju dohnal. Ja? Ale... Dobre, poďte všetci naspäť do práce, prosím vás. Alica, prosím ťa, mohla by si sem prísť, potrebujem ťa. Ahoj. Ahoj. Táňa, prosím ťa, si v pohode? Áno, jasné. Prepáč mi, prosím ťa, že som robila zmetky s tými službami, ale... Ja som nevydržala byť sama doma. Tu budem užitočnejšia. Ja tomu rozumiem. Táňa, ja chápem, že najlepšie sa od života oddychuje v práci. Hej. Tomu naozaj nikto nerozumie lepšie ako ja. Ale ja si potrebujem byť istá, že to zvládneš aj na sále. Áno. Áno, zvládnem to, samozrejme. Táni, ty čo tu robíš? Prepáč, som nechcela bonzovať, ale... Mala si byť doma, veď som ti vybavila voľno. Alica, ja potrebujem robiť. Ja potrebujem prísť na iné myšlienky. Teda, ak mi to dovolíte. Tak ja o tebe rozhodovať nemôžem. Ale možno pani primárka by mohla. Si istá? Áno, som si istá. Všetko zvládnem. No ja si nemôžem dovoliť teraz odmietať práce chtivých doktorov. Naozaj nie. Takže pomôžeš mi s tými predoperačnými? Jasné. Super. Prepačte, Deniska, vezú nám sem prípad. OK. Vyšetrenia vyrieším, to nechaj nám dať. Dobre, vďaka. Tani, naozaj sa na to cítiš? Áno, cítim sa na to, Alica. Ja sa nemôžem donekonečna ľutovať. Život ide ďalej. Dobre, nechcela by si sa porozprávať s Mírkou? Na čo? Pozri, tak ponúkla ti pomoc. Nemusíš sa rozprávať priamo s ňou, môžete niekoho odporúčiť. Alica, ďakujem, ale ja nepotrebujem psychiatra. Ja na to potrebujem zabudnúť. Dobre. Nemôžem sa v tom rýpať do nekonečna, dookola, mesiace a roky. Dobre, upokoj sa. Rešpektujem to. Všetko bude fajn. Všetko bude fajn.